naša posádka, ako sa cítite v Blažku, sme po všetkých prípravách. Veľmi teplo. Veľmi teplo. Nemáte tam klimatizáciu, čo? Nemáme. A ako sa cítite? A s týmito dvomi mi bude ešte horúcej. Máme nájazdených 12 km, ale je to bomba. Thank you.
Bratislavské Mare. Kúpeme sa, máme za sebou asi 75 km, chýba nám 5 km do cieľa. Len teraz neviem, či to mám takto natáčať, alebo naopak. Podľa mňa je to lepšie takto. Sagan. This is quadriceps. My už sme dneska boli vo Švečensku, už sme boli v Rakúsku, Práve dneska cestou okolo sveta. Stačí s kaplnou na cyklotúru a pozrite, čo máte. Vy ste tam neboli, váš problém. Mali ste sa tam nehlásiť. Krásavica naša. Veronika, sme v Kanade a pozdravujeme. Kanada is life. Rudko! Užívam si tie Tatry, krásne kopečky. Neženiem sa. Ešte určite počujete tie svrčky. Či čo to je, takže no. Je to krásne. Janko, čo si stalo? Nie? Toto je kamión, ktorý skočilo. Lebo on išiel cez celú cestu a vyradal som sa do Jarku. Tento prosím, Jarko, tento, pozri, tento. Tuto je malá horšia. Tu, čo si stalo? Tu, tu. Niekto kde je blážu, ja neviem. Ja som to nevidel, ako to je jedna. Potom máš ešte kde? Tu. Ešte máš tu. A to, toto nevidno, to je iba opuchnuté, tuto. Brodio, je to tam také fialoučké a ešte to sa. To je také čerstvúčké. Volajte záchranku.
Peťo, kde sa nachádzame? Spišské podhrade. No, nachádzame sa na Spišskej kapitule, nevadí. A jak si to dneska... Po Spišskom podhrade! Kave, to bolo úplne perfektné. Záverečný špurt pre divákov. Uvojí vám tuto, môžete ísť aj sem. Vítame vás. Výborné, zvládli ste to. Rúrko. A sme tu všetci, už nás čaká len 100 výškových metrov prekonať. Bereme so sebou. Nič nebicykluje, ale aspoň nám vyprave do cesty. Ja neviem, niekde na východe sme zase na nejakom kopci. Teraz je kedy ďalšia zastávka, či mám si zobrať niečo do vačku, alebo ne? Či zaspojete na kavičku? Takže dámy a páni, práve sme dorazili do Košíc, celá flotila. Brutálnu si ideme teraz urobiť fotku a sme veľmi vďační, že sme prišli, lebo dnešný záverečný deň bol naozaj že záverečný. Dajú značku Košice a potom ešte 30 km lesov. To sú naši priatelia železničiari. Zuzka, dnes ty to brutálne išlo, fakt do toho kopca ani raz nezosadla. Jako sánka dole. Thank you.
tu žili a by sme boli veľmi, veľmi radi, keby ste išli na budúci opäť zapotrebovať.